No poriadne to meraj. Jak to meráš? Však to máš opačne. Tak to nevidíš rýchlosť. To čo bolo? Robokoti! Prenasledujte ho! Hej, pán vodič, to čo ste robili? Nič, sedeli sme v aute a sme narafali. Išli sme do Spiskej, do bordelu. A čo, dostali ste šmík? Čo dostali sme šmík? Ja som dremal v aute, len som zrazu cítil, že dačo. Dvakrát na strechu, my sme sedeli 4 v aute. Psovi nič, bez tu. Pozrite na to auto. A vybíte všetky šiby. A vodič motorového vozidla pil? No nepil, ale už sadol do auta s 2,5 promilami. No, je dosekaný trošku. To je môj brat. 2,5 promile, keď má, tak tej frajerina prejsť do Pšinský kopec. Nič mu není, otraz mozgu má. Ale v pohode. Ako? Dobre, ďakujem, môžete ísť. A ja vám za rozhovor, toto všetko v poriadku. Ostatní pachatelia nastúpili do vozidla, pričom ich vo vozidle v tom čase bolo aj s vodičom... To mi nevychádza.